Ahojte, srdečne vás všetkých vítam. Dnes mám tu česť predstaviť náš najnovší model maliarského agregátu VT40. V tomto videu vám predstavím nielen jeho špecifikácie a vybavenie, ale tiež sa podelím o niekoľko tipov na správne používanie tohto zariadenia. Zároveň vysvetlím pravidlá týkajúce sa hydrodynamického striekania, ktoré môžu byť užitočné najmä vtedy, ak len začínate s týmto spôsobom maľovania. Odporúčam vám sledovať toto video, pretože som pre vás pripravil aj niekoľko praktických rád, ktoré vám uľahčia prácu s agregátom. Pozývam vás na sledovanie. VT40 je ďalší agregát v našej ponuke, ktorý rozširuje našu radu klasických modelov s nožičkami. Ide o pokročilejší a výkonnejší model v porovnaní s našim vlajkovým agregátom VT28. Je vybavený bezkartáčovým motorom s výkonom 3000 W a čerpadlom s prietokom 4 litre za minútu, čo zaručuje ešte vyššiu efektivitu a produktivitu práce. Vďaka vylepšeným parametrom je tento agregát skvelou voľbou pre profesionálov, ktorí ročne namaľujú približne 140 000 m2. Je však dôležité podotknúť, že tento údaj neudáva životnosť agregátu. Pomáha však správne vybrať zariadenie podľa vašich individuálnych potrieb. To všetko spôsobuje, že VT40 splní očakávania aj tých najnáročnejších používateľov, súkromných aj profesionálnych maliarských firiem. Agregát VT40 si poradí s väčšinou interiérových farieb a zároveň uľahčí a zrýchli základné nátery miestnosti. Vďaka výkonnému čerpadlu môže agregát bez problémov obsluhovať dve maliarské pracoviská, pričom maximálny povolený priemer DZ pri práci s dvoma pištoľami je až 21 000 palca. Je dôležité vedieť, že DZ 21 000 palca používame pri farbách, ktoré sú výrazne hustejšie. Možnosť pracovať na dvoch pracoviskách zároveň je riešením, ktoré výrazne zrýchľuje a zjednodušuje prácu. Pri práci na jednom pracovisku je maximálna veľkosť DZ až 0,033 000 palca. Vďaka tomu nebudú ani veľmi husté farby pre toto zariadenie žiadnym problémom. Rovnako ako ostatné naše maliarské agregáty, VT40 je vybavený elektronickou reguláciou tlaku, ktorá v spojení s displejom umožňuje presné nastavenie hodnoty tlaku. Zabudovaný systém Smart Control zaisťuje plynulý chod zariadenia, čo má vplyv na vysokú kvalitu finálnej úpravy. Model VT40 umožňuje použitie hadice s maximálnou dĺžkou až 90 metrov. Vďaka tomu môžete maľovať vo viacerých miestnostiach bez nutnosti neustáleho premiestňovania zariadenia. Model VT40 je cenovo dostupnejšou a menšou verziou modelu VT40H bez rámu s kolieskami. Všetky podrobné technické parametre nájdete na našej webovej stránke wabrotech.sk. Pri kúpe hydrodynamického maliarskeho agregátu VT40 dostanete kompletnú súpravu, ktorá vám umožní začať pracovať ihneď. V balení nájdete samotné zariadenie, 15-metrovú maliarsku hadicu s priemerom štvrť palca, maliarsku pištoľ s filtrom Mesh 60, DZ, predĺžovač na maľovanie, súpravu montážnych kľúčov a čističe. Pred samotným nákupom sa oplatí kontaktovať nás alebo sa oboznámiť s potrebnými doplnkami, aby ste si mohli prispôsobiť ďalšie komponenty, ako sú napríklad DZ. Pamätajte, že DZ priložené k súprave nie sú univerzálne a podľa typu farby a povahy práce môžete potrebovať iné veľkosti DZ. Skončili sme už s technickými parametrami a vybavením, teraz sa oplatí venovať chvíľu samotnému používaniu agregátu. Ako som už spomínal, DZ dodané v súprave umožňujú prácu s mnohými typmi farieb dostupných na trhu, no nie so všetkými. Na začiatku sa oplatí dôkladne oboznámiť s typom DZ, pretože správny výber DZ je kľúčový pre kvalitné maľovanie. Začať treba kontrolou technického listu farby a overením, či výrobca odporúča použitie hydrodynamického, teda bezvzduchového, striekania. Ak áno, oplatí sa zistiť, akú veľkosť DZ odporúča výrobca a porovnať ju s parametrami agregátu. Prvým krokom je overiť, či je naše zariadenie dostatočne výkonné a efektívne, aby zvládlo konkrétnu farbu. Ďalším dôležitým faktorom je kvalita samotnej farby. Na trhu sú dostupné farby v rôznych cenových reláciách, od lacných po drahé, s rôznou kvalitou. V prípade lacnejších farieb je vhodné ich pred maľovaním prefiltrovať, aby ste odstránili všetky nečistoty. Ak to neurobíte, môže dôjsť k upchatiu filtrov alebo DZ, čo môže spôsobiť prerušenie práce a zníženie kvality maľovania. Je dôležité pamätať, že tento model agregátu je určený výhradne na maľovanie. Nesmie sa používať na aplikáciu stierky ani iných štrukturovaných materiálov, ako je napríklad omietka. Maľovanie je len časťou práce, rovnako dôležité je čistenie a údržba zariadenia. Správna starostlivosť o agregát výrazne ovplyvňuje jeho životnosť a stav jednotlivých komponentov, ako sú tesnenia, filtre alebo DZ.
Nestačí len utrieť zariadenie z vonkajšej strany. Kľúčové je dôkladné preplachnutie, aby ste odstránili zvyšky farby zvnútra zariadenia a zabezpečili čistotu filtrov a dýz. Ak to zanedbáte, môžete očakávať problémy, ako je upchatie dýzy, striekanie farby alebo strata plynulosti práce, čo môže viesť k frustrácii a zníženej kvalite maľovania. Ak máte ďalšie otázky, neváhajte nás kontaktovať prostredníctvom kontaktného formulára na našej webovej stránke alebo telefonicky. Radi vám pomôžeme a poskytneme všetky potrebné informácie. Ak sa vám film páčil, nezabudnite odoberať náš kanál, dať nám lajčík a zapnúť si upozornenia, aby ste nepremeškali naše ďalšie videá. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.